Ahojte, moje meno je Brana Mariana, vítam vás pri sledovaní alebo počúvaní videokastu Krákareň a dnes je môjim hosťom Andrej Polakovič. Ahojte. PR manažér pre nezávislé Centrum kultúry Záhrada. Je to tak. Ahoj. Čauko. Máme trošku stres obaja, Áno. ale dáme to. Dáme to. No, A akurát tu niečo kráka. To sa tak deje. To sa tak deje. Nachádzame sa teda v Záhrade, v nezávislom centre kultúry. A čo to znamená, že nezávislé Centrum kultúry? Ako by si to vysvetlil pre tých, ktorí... Centrum nezávislej kultúry, takto, ich to máme po poradí. Centrum nezávislej kultúry pretože v úvodzovkách nie sme závislí na žiadnom štátnom nejakom tomto alebo mestskom rozpočte, ale hľadáme si financie sami. A tým pádom preto sme nezávislí a ponúkame rôzne druhy predstavení, rôzne druhy podujatí, koncerty, diskusie a tak ďalej. Nezávisle od toho, čo by nám, neviem, či to poviem teda správne, ale v úvodzovkách chceli diktovať nejaké, že buď mesto, alebo kraj, alebo tak, že v podstate ideme si tú vlastnú dramaturgickú líniu a sme tým pádom nezávislí. Ako si zháňate peniaze? Peniaze, ideme takto z hurta na to, dobre? Peniaze, takto, približne polovica podujatí, aj prevádzky a tak ďalej, je nie prevádzky, ale skôr podujatí, je financovaná Fondom na podporu umenia, zatiaľ, ale chvála Bohu máme zatiaľ teda zmluvu na niekoľko rokov dopredu, tak snáď teda to tak aj skutočne bude. No a ďalej sme teda financovaní tým, čo predáme, tržby na lístkoch, ale aj čo máme bar, tak aj to nám pomáha získavať financie. A ešte sme financovaní, okrem teda Fondu na podporu umenia, aj inými fondami, respektíve peniažkami z nejakých projektov, do ktorých sme momentálne zapojení a ešte tiež aj získavame peniažky tým, že prenajímame tento priestor na komerčné účely, čiže také nejaké že komerčné koncertíky alebo nejaký prenájom, že príde sem nejaká firma si spraviť nejakú oslavu alebo mecheche, presne tak. Takže takto sme financovaní. Ale hlavne teda FPU? Je to tak, že približne 50% ide z FPU. No. A FPU je štátna, tak teda sa vy FPU, teda... Áno, je to pod ministerstvom kultúry, ale tak žiadosť o podporu od FPU si v podstate môže požiadať ktokoľvek na projekt, ktorý teda má zmysel, tak tomu tie peňažky aj tento fond dá. No a ja si myslím, že teda keď už sme tu skoro 15 rokov, takže že aj my ten zmysel ešte stále máme a že sa oplatí investovať do nás. No a uvidíme, ako to bude ďalej, ale zatiaľ teda takto. Na konci mája, takto. Takto. A hovorí, že 15 rokov. Aká bola vlastne tá história? Vlastne tieto nezávislé centra kultúry začali tak v každom meste vznikať cca v rovnakom čase. Plus minus. Vo väčších mestách približne v rovnakom čase, no. Prečo bolo tomu tak? Alebo prečo bolo teda... No ja som povedal 15 rokov, lebo v 2009 bol objavený tento priestor, ale v podstate funguje záhrada 14 rokov, respektíve 14. rok. A ako to bolo, prečo to bolo? No predtým, ako bola záhrada, tak boli aj iné priestory. Bolo v Arkáde, tu je taký priestor v Banskej Bystrici. Bola tam kedysi palacinkáreň a potom... A potom tam bol priestor, ktorý mal názov, že Divadlo Ivana Palúcha. No a tam sa začali tak akože zliezať lokálni aktivisti a lokálni umelci. Čauko. A takí tí ľudia, ktorým nebolo jedno, že... jak by som to povedal, nie, že nebolo. Že čo bude ďalej s kultúrou v tomto meste? Krásne si to povedala za mňa, ďakujem pekne. Sem tam. Áno, sem tam to vyjde. Tak presne, že nebolo im jedno a chceli robiť niečo vlastné, v podstate spočiatku to možno bola takto, možno trošku pejoratívne nazvem, že taká klubovňa, taká zliezáreň, ale neskôr sa teda z toho vypracovalo, že akože funkčný kultúrny priestor, no bohužiaľ tam sa to nejak, nebol som ešte vtedy toho aktívnou účasťou, tak neviem presne, aké boli detaily, ale nejak sa to tam teda uzavrelo a našiel sa tento priestor, táto záhrada,
Ona bola taká veľmi spustošená, bola proste zarastená, tráva tu bola proste 1,5 metra do výšky, stromy tu boli nezaopatrené, nešťastné, zvesené. A ono to totiž bolo, kedysi to bolo, že škôlka tu bola, potom nejaké ihrisko. No jasné, priestor sa dal nejako dokopy. Dal sa nejak dokopy, áno. Ale vlastne, áno, priestor je asi jedno, že ešte kde to bola sme. aj kamenárska dielňa táto vnútri. No. Ale dôležité je vlastne asi to posolstvo, ktoré záhrada mala ako nezávislé centrum priniesť. A vlastne, prečo vlastne vznikla? Lebo teda zdržiavala... Združovala, áno, takto týchto ľudí. Čudných ľudí, okolo umenia. Áno, no a v podstate tá zliezareň, čo bola v tom divadle Ivana Palúcha, tak pokračovala aj tu. No a časom sa to teda sprofesionálnilo, alebo ak by som to tak... Zjovalo. Ako? Sprofesionalizovalo. Dobré slovo. Dobrý jazykolám. Sprofesionalizovalo. Dajte si aj vy. Skúste. S nami. Áno. A teda už fungujeme aj na základe týchto peniažkov, čo sme sa rozprávali predtým. No. Ale združujete aj nejaké iné nezávislé, ako keby pod sebou divadlá? Kto tu u vás tak aktívne pôsobí? Takto, no... OK, chápem, asi viem, kam smeruješ. Myslíš asi na Mestské divadlo z Pasáže? Áno. Áno. No, my sme taká partnerská, akože sme takí kamoši, pretože... Partnership. Áno, pretože aj divadlo z Pasáže, aj záhradu spája Vierka Dubačová, ktorá je taká, akože jej naozaj nie je jedno, ako tá kultúra vyzerá a máme teda aj akurát teraz vnútri nacvičujú jedno také, povedzme, že predstavenie, jeden taký kúsok divadelníci z divadla z Pasáže, nejak nám hrmí. Akože už pár kvapiek padlo. Áno. Toto to dáme. Zase z kategórie, že nahrávame podcast a nevieme, čo počasie, že skôr by sme nejaké rosničky mohli byť. No áno, takže áno, máme tu divadlo z Pasáže, ale okrem toho teda ponúkame priestor aj iným nezávislým divadelným zoskupeniam. Našimi veľmi veľkými kamošmi sú divadelníci z Odiva, alebo čo tu ešte bolo, Uhol 92 z Bratislavy, ale aj rôzne iné. Aj tanečné veci. Aj tanečné veci, áno, Skok tiež je taká platforma tanečno-divadelná a kadejaké rôzne iné takéto, povedzme v úvodzovkách, že menšie divadelné zoskupenia, tak majú tu útočisko banskobystrické. Kto stojí za tou dramaturgiou? Kto si povie, že aha, tak OK, týchto tu zobereme, alebo týchto tu nezoberieme? Kto vás môže osloviť? Aké sú podmienky prijatia preto, aby tu niekto mohol čo i len vystupovať? No tak máme tu takzvanú dramaturgickú radu. Máme tu dramaturga hudobného, máme tu tanečnú dramaturgičku, divadelnú dramaturgičku, máme tu projektového manažera, máme tu proste rôznych mnohých dramaturgov a dramaturgičky. Takže v podstate skoro ako v normálnom divadle, že niekto sa zaoberá tým priestorom, aby to malo nejakú koncepciu. Prieskum, chodí na rôzne akože divadelné predstavenia, alebo proste správa sa tak, ako sa dramaturg bežne správa predtým, ako sem niečo dotiahne, no ale samozrejme dostávame aj často také maily, že by sa niekto chcel prísť si niečo zahrať, tak tomu venujeme čas a komunikujeme s tými ľuďmi alebo s tými organizáciami, divadlami alebo proste hudobníčkami, ktorí by tu chceli ale niečo. mohlo by sa napríklad stať, že by, ja neviem, možno aj niekto z SND povedal, že tu chce urobiť niečo, akože väčšinou sa asi z toho jedného, zase poviem to slovo, že kurníka, združujú tu ľudia. No, akože ja do tohto až tak veľmi konkrétne nevidím, aký je tento výberový proces, ale ja si myslím, že keby chcel niekto akože, ako sme sa aj bavili, že Zdena Sturenko, a keby som chcela dojsť, no tak hýbaj Zdena. Poďte Zdení, poďte. A všetko najlepšie k nedávnym narodeninám. No a teda, tieto nezávislé centra kultúry ponúkajú takú istú alternatívu, ale už napríklad aj v tom SNDčku je taká nejaká alternatíva. A ja sa teraz spýtam, že či vieš, že je to ako matematické ten zobáčik, alebo ako ten vraní zobáčik, áno. Oceňujem toto tričko. Áno, ďakujem. A vieš, že či už sa to ako keby viac menej že nerovná. No, ponúkajú teda alternatívu?
To asi každý by ti na to odpovedal inak aj z tejto záhrady, ale ja ti tak za seba asi poviem, že podľa mňa je to, áno, je tam už také, že rovná sa, pretože takto, ja si myslím, že už teraz si človek môže vybrať, kam chce ísť. A či chce... vždy si mohol áno, vždy si, no len nevždy tu takéto možnosti, toľko možností bolo. A teraz tie možnosti už sú, tak preto si teraz myslím na základe týchto faktov, že už sa to tamto, tieto zobáčiky sa premieňajú na to rovná sa, že podľa mňa áno, vieme rovnako kvalitnú produkciu ponúknuť aj tu. A myslela si teda alternatívnu asi tým obsahom, že nie je to bežná činohra taká, že taká. No. Áno. Ale že trošku iné postupy, iné režijné prístupy a takéto sa tam využívajú. Áno, je to tak. A zdravíme všetkých okolo. Áno. Máme tu takú otázočku ohľadom rezidencií. Rezidencia, čo to znamená rezidencia, alebo teda tieto nezávislé centrá kultúry ich ponúkajú. Okrem toho, že ponúkajú teda štandardné nejaké akože divadelné, tanečné alebo nejaké iné predstavenia, tak ponúkajú niečo ako pobyt. A to je tá rezidencia. Povedz nám o tom niečo viac. No tak vám o tom skúsim povedať niečo viac. Ponúkame, áno, vždy na začiatku roka sa vypíše výzva rezidenčná, ktorá je teraz presne, že akým fondom podporená, ale tiež máme na tú rezidenciu vyčlenené peniaze a teda pošle sa teda rôznymi smerami výzva rezidenčná. Napríklad, že môžete... Áno, že môžete tu vytvoriť nejaké divadelné predstavenie, alebo sem môžete prísť písať knižku alebo zavrieť sa niekde a počúvať si svoju hudbu, nahrávať si hudbu alebo čokoľvek proste. Väčšinou sú to teda akože predstavenia, ale nie je to vždy tak. A na konci teda tej rezidencie, ktorá je takže 5 až 10 dní cca, tak na konci tej rezidencie je možnosť, že by sa tu to predstavenie alebo už čokoľvek to je, by sa to tu nejak prezentovalo, ale nie je to povinné. A je to atraktívne pre umelcov z celého sveta, doslova, že z celého sveta. Takže nie len Slováci a Slovenky? Nie, mali sme tu, koho sme tu mali? No, teraz nedávno sme mali, nedávno už to bolo pol roka skoro dozadu, ale mali sme, teda reagovali na výzvy ľudia zo Španielska, proste z celej Európy, z celého sveta. A teda, oni sem prídu, keď ich teda nakoniec vyberete asi veľmi málo ľudí. Vyberieme ich obmedzený počet, myslím, že to je tak, že 5-6 maximálne. S tým ale, že tých, ktorých sme nevybrali, tam tiež taká rada, ktorá to vyberá, sú tam aj rôzne výtvarné projekty a tak ďalej. Vidíš, tomu som ešte vlastne sa nevenoval, že aj výtvarné, však za sebou tu máme, hej. A mi to nenapadlo, dobre. No tak je tam teda rada, ktorá to teda vyberá, že ktoré projekty majú zmysel aj na základe nejakej vnútornej dramaturgie celkovej, čo tu funguje, nielen na základe dramaturgie tých jednotlivých tých odvetví, ale celkovej dramaturgie, aby to reagovalo aj na súčasné spoločensko-politické, že sa to tu hrmí. Spoločensko-politické začne hrmieť. No. Tak no proste, aby to nejak pasovalo, aby to nebolo, že od veci, tak sa tu vybere zo pár týchto rezidencií, ktoré teda aj finančne sa podporia. No ale potom tie, čo sa nám páčia, ale už na ne nezvyšilo jednak peniažky ani čas, tak skúšame komunikovať s tými umelcami, umelkyňami, že či by nechceli aspoň prísť na nejaký one-off performance nám tu dať, alebo zahrať nejaký koncertík, alebo niečo také. Čo sú také možnosti, je taká možnosť. Super. Aj mimo rezidencií, keď už teda nevíde sa nejak skúsiť. Tak aspoň o sebe viete. No dobrá, už potom priamo, keď príde umelec, umelkyňa na rezidenciu, zvyčajne koľko tu dlho je? No, ako som vravel, tak 5 až 10 dní. A potom tým, vlastne nejaký výstup? Tu vieme, áno, vieme im tu aj ubytko nejaké poriešiť, podľa toho aj, že koľko je tých účastníkov. Niekedy je to jeden človek, niekedy je to celý tým, že 5 ľudia sem chcú prísť. Tak na základe toho potom ich niekde umiestnime. A no na konci, ako som spomínal, buď teda je nejaký showcase, alebo nie, to už je na základe rozhodnutia tých rezidentov. A za to svoje peniažky? Sú za to také, akože nie je to veľa, ale sú za to aj nejaké peniažky za tú rezidenciu. Takže môžete si niečo tu vyrobiť, poviem to takto akože veľmi jednoducho. Môžete tu aj teda bývať a môžete teda aj niečo zarobiť. Áno, nie je to veľa, tak ale
Ale je to niečo. Je to niečo áno, pre áno. tých umelcov. Takže toto je veľmi zaujímavé a je to aj v iných nezávislých centrách kultúry, nielen v Banskej Bystrici. Nenaučím sa to nikdy. No a ste priateľní s inými centrami kultúry nezávislými? A ako toto priateľstvo funguje? Áno, no. Vieš, či ste iba takí kamoši, že akože, alebo... Nie sme viac ako akože kamoši. Akože si jej pomáhate? Že akože ozaj kamoši, aj si pomáhame. Záhrada je členom siete pre nezávislú kultúru, čo má názov Anténa. A tam sú združené teda naozaj takmer všetky, ak nie úplne všetky nezávislé kultúrne centra na Slovensku. Spomeniem také, čo by mohli ľudia akože poznať, že Tabačka, alebo Stanica, Žilina, Nová Cvernovka, Bratislava. No takéto tieto, hej. Som si dala taký kvíz, že viem. Postupujem. Ale no to sú také, že väčšie centra, ale potom sú aj také menšie, že Arta v Piešťanoch, alebo Diera do sveta v Liptovskom Mikuláši a tak ďalej. Ich akože, teraz sa to tak rozbehlo, aj Citadela napríklad, teraz nové. No a teda sieťujeme sa, spolupracujeme, komunikujeme spolu so sebou, zapájame sa do občianskeho života, aj teda kultúrneho života, riešime rôzne výzvy tiež spoločné. No dobré, ale čo, akože si napíšete, že čaute, jak sa máte? Okrem toho, akože takto si napíšeme, že čaute, ako sa máte, no tak riešime aj napríklad, že požičiavame si medzi sebou nejaké veci, napríklad teraz s tou Citadelou, ktorá akurát teraz vzniká, tak sme im dokonca ponúkli túto nejaké, neviem, či to boli nejaké gauče alebo niečo také, že proste prišli si po to a pomáhame si ako len môžeme. Aj dramaturgicky alebo skôr takto technicky? Skôr asi by som povedal, že každý si rieši tú dramaturgiu vlastným spôsobom, ale máš pravdu, že keď už napríklad sa podarí pritiahnuť sem na Slovensko nejaké, povedzme v úvodzovkách, väčšie meno nejakého umelca, umelkyňu alebo umelecký súbor a bola by škoda, keby teda sa ten niekto predviedol iba v jednom kultúrnom centre, tak si ho takto požičiame medzi sebou. To sa robí aj v rámci festivalu. Áno, takže takto to funguje. Potom ešte sme členom platformy Bystriny, respektíve členom platformy. Spolupracujeme s platformou Bystriny a tam tiež sa sieťujú takéto nezávislé kultúrne centra a chodíme na rôzne spoločné vzdelávania, šerujeme medzi sebou osobne nejaké skúsenosti. Vždycky je to stretnutie, tie workshopy alebo tieto mentoringy na nejakú tému a vieme si veľmi šikovne a priamo poradiť, že povedať si, že čo u nás funguje, odkúkať niečo od iných kultúrnych centier a tak ďalej. Ja osobne chodím na tieto stredka takmer vždy a je to vždycky super, je to oči otvárajúce a tí ľudia z celého Slovenska, čo pracujú v tejto sieti nezávislých kultúrnych centier, tak sú to proste super ľudia a veľmi sa s nimi dobre cítim a máme taký spoločný vibe, že proste záleží nám na tom. Ty to vieš asi aj porovnať, že čím je to také iné a prečo je to také super? Nejakým osobným zaangažovaním? Jednak áno, každý do toho dáme tú dušičku, tú našu dušičku a aktívne na tom proste spolupracujeme. My si v podstate, veľmi zjednodušene to poviem, že my si vyberáme, čo ideme robiť, čo chceme von dať ľuďom a akými hodnotami ich chceme nejak akože nechcem povedať, že pozmeniť, ale že aké hodnoty im chceme proste predostrieť, ukázať a tak no. Poďme na rýchle otázky. Poďme, kým ešte neprší, kým do nás blesk neudre. No. Čo sa deje v záhrade také? A ty ako Arejko, tomu chceš dať taký špeciálny pointík, že na toto poďte? Teraz ja ako Arejko, čo skoro bude jún, vlastne už na pozajtra bude jún. Áno, toto vyjde asi už tak tesne pred prázdninami. Aha, OK. Takže, no tak... možno ďalšiu sezónu. Ďalšiu sezónu, no každopádne tento rok v júni, 22. júna, bude už 7. ročník Prideu, BB, ktorý organizujeme tu v záhrade. V záhrade sme sa tiež akože zišli taká skupinka ľudí, nazvali sme sa, že Inokraj, podľa jednej piesne.
a sme proste partička ľudí, ktorá sa venuje aj týmto LGBT témam a robíme tu rôzne teda aktivity a jednou z nich je aj teda aj Pride, tento rok už 7. ročník. Takže tam príďte určite, alebo ak ste to nestihli podľa toho, kedy vyjde tento podcast, tak sa uvidíme aj niekedy inokedy možno. A možno by bolo fajn spomenúť aj festival Krepy, ktorý je vždycky víkend pred Radvanským jarmokom v Banskej Bystrici. Takže vlastne v septembri? V septembri, na začiatku septembra väčšinou to býva, áno, alebo na prelome august-september, podľa toho, kedy to vyjde. No a to je taký festival, ja to poviem, že festival trošku bizarnosti a tak, že nie je to taký festival, na aký sú možno ľudia zvyknutí, ale je to také veľmi kontaktné, veľmi otvorené, veľmi alternatívne a to tak by som tak vypichol. Dobre. Áno. Poďme ďalej. Rýchle otázky. Pardon, som sa trošku... Ale vieš, rýchle otázky, ja minul som dobre povedala, že vlastne nemusí byť rýchle odpovede. Okay. Že vlastne ja som si to zle nazvala. Kolo rýchlych otázok a odpovedí, tak by si to mala. Takto. Takže poďme na 2. Najkrajšia vec, ktorá sa v záhrade stala, alebo teda možno za tvoje pôsobenie, alebo možno čo poznáš od kolegov, kolegyň. Najkrajšia? Ja neviem, bola tu svadba? Bola. Vždycky každý rok sú tu minimálne 2 svadby. Ja si myslím. No, ale akože nechcem to tak, ale že... Vieš, ja neviem, že niekto vám povedal, že zaplatím vám strechu, alebo takéto pekné veci. Minule sa stalo, ale to neviem, či by som mal hovoriť, tak to radšej nepoviem. To ti potom poviem off camera, exclusive content. Toto tak nemám rada, keď sa v podcastoch deje. Strašne to... No nič, tak poviem. Ale je to taká hlúposť v podstate, asi to môžem povedať. Že nemali sme tu prosecco. Niekto prišiel, pýtal prosecco. A toto nemôžeš povedať, že to nebolo... Nemali sme prosecco, ale prišli z vedľajšej tuto niekde prevádzky, že nemáte prosecco, no tak my vám donesieme. No tak doniesli fľašu prosecco. Zlatý. Takto. No. Tak to je v pohode. A nechceli už naspäť potom. Tak to je najkrajšia vec, ktorá sa v záhrade stala. Zadarmo alkohol. Dobre, 3. To som povedal. No okej, dlhá odpoveď. Som povedal, že... Ešte ja už idem, aby sme nepovedali niečo viac, čo nemôžeme. Dobre. Čím si ťa osobne, teda teba, získala záhrada? Jednak týmto priestorom, lebo je to tu proste... Je to krásne. Je to krásne, je to tu zelené, sú tu stromy a je to v podstate taká, ja to nazývam, že oáza uprostred betónového mesta. Áno, je to iba pár metrov od hlavného námestia v Banskej Bystrici. Takže 2 minúty z námestia SMP a ste tu. A je to tu proste krásne, tak jednak týmto. Potom aj tým, aké aktivity sa tu dejú, že sú tu teda rôzne koncerty, divadlá a tak ďalej. Dobrý deň. A ľuďmi, samozrejme, lebo sú tu super ľudia, ktorí majú otvorené mysle a cítime sa tu proste medzi nimi, ako medzi svojimi, tak by som to povedal. Áno. Tip na iný slovenský kultúrny priestor, po prípade, čo si myslíš, že je dobre vidieť v takej nejakej kategórie divadelno, kultúrno, čo tu na Slovensku máme? No, v podstate to už, čo už som aj spomínal, všetky tieto ostatné kultúrne centra, tabačka, stanica. Dobre, ale sám za seba možno ako zasa Arejko dáva point? Arejko dáva, fúha, ja ani neviem asi. To závisí aj na konkrétnom, vieš, na nejakom predstavení, že toto sa mi páči, že toto tam je, ale že by mi teraz nejaký typ napadol, neviem. Víšte, vo všeobecnosti, akože hovorím, tak áno, že pracujem v babkovom divadle, ale tak je to tým, že babkové divadla sú častokrát ako keby možno zastigmované nejakou takou zvláštnou nálepkou, že iba pre deti. Áno, že toto úplne tak nie je, tak ja by som presne. možno toto dala, akože vieš, a možno v týchto nezávislých by som tiež dala, že iba tomu dajte šancu, možno nejakému tancu súčasnému. Alebo aj takýmto týmto nezávislým zoskupením divadelným, ako som spomínal, Odivo alebo Uhol 92, tí majú. A fakt tieto dve konkrétne. Tak vidíte. Našli sme tu odpoveď. Áno. Tak Odivo alebo Uhol 92. Dobre. Existuje nejaká vysnívaná spolupráca pre záhradu? Na touto otázkou som rozmýšľal vopred. Ste mali normálne poradu kvôli tomu. A v podstate není nikto taký nejaký konkrétny, nejaký umelec alebo niečo, ale v podstate spolupracovali by sme radi s rôznymi komunitami. V podstate úplne najjednoduchšie by som to povedal, že s ľuďmi. A spoločne s nimi niečo vybudovali, niečo, čo aj oni, tí ľudia, tie komunity budú mať pocit, že
urobil som niečo dobré pre tento svet, povedzme, aj keď už by som chcel byť taká miss community napríklad. Že svetový mier. Áno, svetový mier a všetci ľudia sa máme radi. Nie napríklad LGBT komunita, rómska komunita, ukrajinská komunita, takéto komunity. A to sa tu deje. To sa tu deje, áno, a ešte najideálnejšie by bolo, keby so širokou verejnosťou tieto komunity nejaké prehlbenie vzťahov nadobudli. Takže aby to malo nejaký vyšší presah? Aby to malo vyšší presah a hlbší dopad. Vyšší presah, hlbší dopad. Dobre. Snáď nie až doslova takto, že... No. Ale chápeme sa. Hovoril si aj o nejakých bizároch. Čo sa to také najbizarnejšie stalo? No. Alebo najhoršie v rámci možno nejakej produkcie, alebo niečo, že fakt, že fúha, tak toto je prúser. Takýto, že prúser, stane sa občas, hej, že vypadne elektrika, musíme ťahať 50 metrov káble z jednej miestnosti do druhej. Ale minulé sa taká milá vec, taká bizarnosť stala, lebo tuto vedľa hneď náš pán sused chová sliepočky. A tie tu každé ráno zvyknú akože ďobať sa tu, pásť si tu trávičku a tak ďalej. No a teraz minulý týždeň sa prvýkrát stalo, že nám vošli aj do baru. Tak sme naháňali sliepky. Sliepky na bare je moje najobľúbenejšie. No. Ja mám tiež inak takto život, si myslím. Stáme nejaké operence v mojom živote. No a vidíš, sranda. No, tematicky sa držíme. Akurát som dohrala také predstavenie, kde máme sliepku a zasa... Áno, sliepka. Ale to je iné. Super. Iné? Iné. Máte viacej? Vieš čo, nie, ale je tam scéna so sliepkou. A ja už iba mám také, že ja tie sliepky okolo seba v kuse. Takže operence, áno. Čo by si odporúčil iným nezávislým kultúrnym priestorom, ak niekto teraz možno začína, čo teda stále začína v nejakých menších mestách, čo je taká nejaká dobrá rada na zlato? Neviem, či ja sa cítim natoľko nejaký kompetentný influencerský typ, že aké rady by som mohol dať. Hlavne treba komunikovať. A to nie je možno len, že rada medzi teda kultúrnym centram, ale všeobecne. Že bez poriadnej komunikácie s ľuďmi konkrétnej proste na tom veci stoja aj padajú. Komunikácia. Potom tu mám tiež takú otázku, že vlastne aké odporúčanie by si dal tým ľuďom, ktorí sem idú, buď rezidencia alebo nejaký performance, lebo vždycky sa to pýta tam tých performerov a oni teda niečo majú poradiť týmto kultúrnym centrám. No a teraz sa karta obrátila a áno, komunikácia je asi najhlavnejšia, ale je tam ešte niečo iné? Možno, ak by som to povedal, aby nemali nejaké... Takto, ak sem ide niekto s tým, teda kamkoľvek, to aj myslím aj do bežného kamenného zriaďovaného divadla alebo do akéhokoľvek takéhoto nejakého nechcem povedať, že show businessu, lebo to nie je show business, ale proste... Zábavný priemysel. Kultúrny priemysel. Tak nech to nerobí preto, aby dosiahol proste nejaký fame a že bohatstvo, ale... lebo na to sú aj iné kľúče, ale ak to chce fakt robiť dobre, kvalitne a smerom k ľuďom, čo by tak teda, ja to tak vnímam, by to tak malo byť, tak hlavne, aby tam bola tá skromnosť, aby tam bolo to opäť to tak pateticky poviem, to srdiečko, tá dušička, aby to ten človek robil fakt z toho zapálenia a nie preto, aby dosiahol nejakú proste... Áno, aby to nebolo také prvoplánové, že otvorím si také nezávislé centrum a bude to ríža. Ja budem herečka preto, lebo chcem byť slávna. No. Akože je to legit proste vec, ale robiť to vyslovene iba preto. Hej, môžete byť aj inak slávni. Týmto isto nie. Hej. Ale víš čo, ono však väčšinou tí ľudia vlastne vypadnú z toho kolobehu. Že ono si to potom tak pretriedí. Presne, vlastne ono si to spraví vlastne aj pri tých, ktorí veľmi chcú. Aj robia, takže ono je to ako dosť nemilosrdné, ako každé iné odvetvie. Áno. No ja tiež však bol som teda na Akadémiu umení a tiež boli sme tam, koľko nás bolo? 13, asi nás skončilo. A nie všetci sa venujeme herectvu. A ja som v podstate bol 3 hodiny. 3 roky som bol. 3 hodiny, to ti takto prešlo. 3 hodiny som bol hercom a potom stačí. Nie, 3 roky som bol babkom divadle na raz cesti a povedal som si, že teda chcem skúsiť aj niečo iné a robím teda teraz tu, hej, o tom sa tu bavíme, ale stále sa venujeme tomu herectvu, ale trošku možno v inej miere, no. A to som tým chcel povedať, že vlastne tí moji spolužiačky, nie všetci sa venujú herectvu, takže... To vlastne... Ono si toho človeka nájde, to jeho poslanie. Hej.
Aké má záhrada plány na tento rok? No ono je to také divné, lebo teda nejaká tá divadelná sezóna končí, tak povedz možno niečo, čo bolo super. Dajme to na ten kalendárny, keď je to také čudné robiť. Že vlastne čo sa super stalo a čo vlastne sa super iba stane. No už som spomínal to divadelné zoskupenie Odivo. Tí dovršili, dúfam, že teraz netrepnem hlúposť, môžeme to potom ešte v postpro sa predabujem, že myslím, že oslavovali 10 rokov. Teraz vieš, už ide to na lepka. Áno, teraz ide, hej. Warning. Áno, zle. Myslím, že oslavovali 10 rokov, tak sme tu mali teda akože showcase ich tvorby za tých posledných 10 rokov. Proste super, to tu bolo, dobrá atmosféra a kvalitné divadlo. Takže to tu bolo. A čo tu bude? No ako som spomínal, ešte ten Krepy festival, ten sa pripravuje, ten Pride bude, možno ďalšie festivaly neskôr v roku, festival Venčík alebo Rakvičku, čo je festival o smrti. Taká téma, že smrť, taký trošku bizárik, kde to ale väčšinou... Ale kultúrny? Sú tam rôzne diskusie, prednášky, workshopy, alebo nejaké knižné diskusie a takéto. Nie nejaké predstavenie o smrti. Ale zase niekedy aj také, že sa nájde nejaké predstavenie, ktoré pojednáva s témou, pojednáva o téme smrť. No a také, čo nás najbližšie čaká, ale to tiež neviem, či stihneš teda vydať tento diel, než to bude, tak tu bude koncert Tamary Kramár. Dobre, to už bolo viac ako 3. Pardon. Dobre. By si vymenoval celý program. Áno. Dobre, a má záhrada nejakú svoju, to je také smiešné v rámci inštitúcie. Životnú métu. Ono, hej, inštitúcia má nejaké také smerovanie, lebo akože pri tom jednotlivcovi si povieš, že OK, tak chcem vydať toto, áno, ten chcem tam hrať, alebo možno venovať sa tomu nejakých pár rokov, ale tak môže byť tá životná méta akože preniesť to na ďalšiu generáciu? Áno, v podstate áno. A čo by bolo takou životnou métou, no ja neviem. Byť finančne nezávislá. Jednak toto, áno. Buď veľká, buď nezávislá centrum. Nezávislá kultúra, celá kasa. Áno, jednak akože z hľadiska finančnej udržateľnosti aj na základe toho, čo sa teraz deje, by bolo fajn byť finančne byť ešte nezávislejší v tomto centre nezávislej kultúry. To vlastne žiadne divadlo, alebo tak to nie je. Nie, áno, to sa nedá povedať. Však myslím, že aj Lidia to hovorila v tvojom rozhovore, že to sa nedá presne povedať, že som nezávislý, lebo sme závislí. Sme závislí, s tým úplne súhlasím. No a teda jedným z tých cieľov teda je aj to, že byť čo najmenej závislý a tiež udržať si tento nejaký status a kultivovať ho v rámci teda toho, že sme tu, ponúkame dostupnú kultúru. A to vlastne pekná životná meta, ako netreba tu nejako, že padajúce zlaté konfety, nie, vieš. Áno, jasné. Akože bolo by to cool, ale musí byť eko. Mikroplasty nechceme. Ale vieš čo, myslím, že niekedy akože netreba nejaké wow efekty. Samotný wow efekt je to, že niekto vlastne systematicky pracuje na niečom a má to ako nejaký dosah. Sem tam väčší, sem tam menší, ale že vlastne je to pekné tu byť. Áno, a bolo by ponúkať kvalitu. Presne tak a hlavne robiť to umenie ľuďom dostupným. A keď by sme tu boli, že o 10 rokov máme pokračovanie tohto podcastu, tak to budem považovať za velikánsky, obrovský, nadrozmerný úspech. Jednak pre teba, aj podcast a jednak aj pre záhradu, že sa nám podarilo tu zotrvať a naďalej ponúkať kultúru a priestor ľuďom, ktorí o to majú záujem. Áno. Držíme teda záhrade palce, držíme palce aj iným nezávislým centram kultúry na Slovensku, aj teda vo svete. Však buďme takí, že hej, svetový mier, buďme modelkovskí. A Arejko, veľmi pekne ďakujem za rozhovor. A ja tebe ďakujem, moja krásna. Tak krá, čaute. Krá.